Ty si tunuješ auto, tak my si tunujeme hubu. Je toto pohode podľa vás? To je úplne v pohode. Je toto pohode? Sú to tvoje ústa? Je to pohode toto? Sú to tvoje ústa? Som tvoja žena? Koľko mladých žien vás sleduje? Som tvoja žena? No však ja nehovorím, to nie je o mne. Je to moje telo. Počkaj, scrollujem si Instagram. Hej. Normálne bežný poobedný scroll, že proste v pohode, nečakám tam nič drsné. A nájdem tam fotku, normálne, že na storičku, 10-metrová ihla ide priamo niekomu do pery. Chápeš to? Vôbec nie je také zlé. Je toto pohode? Taká citlivka nebuď pre Boha, keď rodíš, tak ti dajú epidurál takúto ihlu do chrbta a tvoja žena tiež prežije a to malá ihlička je veď odpadne v porode. Ty máš celkovo na plastiky kyseliny taký dačo počujete ma, že máš. vy ste také krásne ženy, že kde to, prečo je toto potrebné? Vy ste nádherné ženy. Tak sa pimpujeme. No. Vieš, že... No? Však ale to je nič. Ty si tunuješ auto, tak my si tunujeme hubu. Ale... Tak. Počkaj, dámy, akože, ale teraz naozaj, že nerobí to taký zlý príklad možno, že fakt, že vy ste idoli, vy to viete, vy ste idoli. Ja som robila toľko veľa iných vecí, ktoré sú zlý príklad, myslím, že nejaká ihlička v perách, to je úplne už... Ja súhlasím. Podľa mňa to prežívaš úplne. Áno. Ale nie, že počujete ma, lebo ja keby som tam povedala niečo proste, že ak nemáte napichané pery, tak ste hnusné a škaredé, ale toto je proste len ja si to chcem dať. Vy predstavíte, vaše Instagramy naozaj predstavujú ten ideál krásy na Slovensku. Ja to nemôžem počúvať, čo rozprávaš. A není to tak? Není to tak? Instagram teda není založený na tom, že jak vyzerám. Myslím si, že to je založené na tom, že tam ukazujem svoj život. Ja robím Instagram tam, že sa mne pretvarujem. A keď si ideme pichnúť hubu, tak to tam napíšem a nebudem, že no, takto som sa narodila s takýmito perami, takto vyzerám. Proste neviem ojebávať. Bolo by to akože, že také falošné sa strany, keby to nepriznáš, že si napíchaná, tak to myslíš? Áno. Okay. Mne to je nasmiech, keď niekto je celý napíchaný, aj taký, že nikdy. OK. Ja som tiež napíchaná, čo si? ale na tebe som to, teraz to už je vidno, ale predtým to nevidel vôbec, ja napríklad. Ja som predtým mala proste špáratko miesto huby, ako ja tak nebudem žiť. Akože tebe sa to môže ľúbiť, ale ja som mala že ťažký komplex. A cítite sa lepšie teraz? 100-krát. No zase to je reklama. Vôbec. Počúva, to je v pohode. Super. Za mňa, že keď niekto má nejaký problém so sebou, nejaká žena, to je jedno, čo to je. To je sa spraviť, keď chce. Proste veď ona sa cíti dobre. A toto nie je nič také, že to je silikón. Ale potom, tá otázka je taká, že ale nerobí to potom taký štandard, že na to, aby bola žena pekná, musí sa napíchať. A potom baby, ktoré majú normálne pery, normálne pekné pery, obyčajné pery a možno nie sú až také tučné, juicy, jak majú Kardashianky. Ale podľa mňa to nemôžeš nazvať, že napíchať. A tak nie je to také, že trochu navádzate tie slečny? Ale hovno, dať si kyselinu do huby za mňa decentne, hej, že zase to nejako neprefúkneš úplne, fajn. Ale ty hovoríš o napíchaných, ja akože viem presne, o akých čajkách hovoríš. Ale nehovorím, že vyzeráte jak Dolly zase, to asi nehovorím. Ale vieš čo, ja supportujem aj to. Vieš, to sa nelúbi, ale keď to nejaká čajka chcem, tak nech sa napícha aj 5 ml, čo je to moje telo, ja sa mám piči. Ale to je o tom, že teba naozaj, že mladé baby vo veľkom sledujú. Áno, ja viem a ja sledujem Dolly a nechám si napíchať pery ako Dolly. Kedy u vás alebo pre vás vznikla tá otázka, že alebo pozreli si na seba také, že ja mám malé pery? Mňa ztrapilo, ja som bola prvýkrát na prach 17. Ja som proste nebola spokojná so svojimi perami. Proste boli malé a vadilo mi to. Ja som sa na seba nemohla iba kúkať. Ja som to videla. A to prečo, že vadilo ja sa viem to. pozrieť na seba a povedať si, ty kokos, že ja som nádherný. A to je super. To je super, to je úžasné. Ak niekto sa má rád aj s nedostatkami, tak ja som taká, že super. Ale tak asi proste... Aj s nedostatkami? Wait, hold on. Pozastavme to tu. Nie, lebo muži sú takí, že vieš, ja môžem mať 10 kg nadváhu, môžem škúliť a ja sa postavím pre zrkadlo a poviem, že zabijak. To si závidím, no. Ale je to možno tým, že na ženy je strašne kladaný dôraz, aby vyzerali. Je to celkovo spoločenský tlak, reálne proste hodnotíme výzor, že neustále a stále. Ale robia to aj ženy iným ženám? Áno, samozrejme, aj muži, aj ženy, celá spoločnosť to robí, tak som čudujeme, že sa ženy upravujú, keďže všetky ženy súdime, jak vyzerajú.